génius v našom tele potom vytláča postupne a časom viac tých tieňov toho ega, čo je vlastne sabotér, decko, obeť, prostitútka, ktorí nám stále tými svojimi hlasmi zatieňujú a zakrývajú to, kým naozaj sme, teda tým géniom alebo zdrojom. A stále nám odvádzajú tú pozornosť, chcú nám nahovoriť, že máme nižšiu hodnotu, ako v skutočnosti máme, a my proste nemáme inú šancu iba naletieť tým ich ilúziám a tomu, čo nám vlastne bolo nahovárané, a my sme to proste nejako museli prijať, lebo inak by nás zatlačili do kúta rodičia a jednoducho museli sme poslúchať a robiť to, čo nám kázali.